Čo bolelo, nech sa hojí, čo tešilo, nech sa zdvojí, aby v novom roku boli iba slzy šťastia v oku. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Šťastia, zdravia, spokojnosti do tých vašich domácností, to vám vinčujeme. V príjemnej atmosfére a dobrej nálade privítali nový rok 2024 aj členovia klubu dôchodcov Lipa už tradične vo svojich priestoroch na Fabíniho ulici. Tradičné novoročné posedenie otvorila a prítomných seniorov a pozvaných hostí privítala predsednička klubu Julka Maniaková. Dneska je 8., ale v našom klube začíname tento deň po Vianociach. A upiekli sme šišky pre našich hostí, troška vinka na zdravie na dnešný deň. Zaspievame troška také pesnička, aby sme sa potešili. Uvidíme, či sa nám prihovoria aj naši poslanci, ktorí sú tu na... Pozvanie prijali a spolu so seniormi privítali nový rok vedúca sociálneho oddelenia Julia Jančurová, mestskí poslanci Alena Pekarčíková, Peter Bednár a Ľubomír Pastyran a s prianím pevného zdravia sa prítomným prihovoril aj zástupca primátora. V tom roku 24 ide vám to skvele, tak ešte trošku zrýchlenia bude to perfektné. Je tak to, ako povedal pán Maniak, aby to boli staré len v tom roku 24 a potom ďalej slzy šťastia, tak verím, že všetky tieto kluby, ktoré sú doteraz, by som povedal, strašne aktívne, tak aby boli ešte aktívnejšie a aby tej energie bolo čoraz viac. Stali sme sa súčasťou ich aktivít a preto sme prišli pozdraviť aj v novom roku to, čo chystajú a čo pre svojich členov a aj ostatných dôchodcov v meste pripravia. Môžem konštatovať, že ten rok 2023 bol pre nás veľmi, veľmi, veľmi dobrý. Tých aktivít sme mali veľa, aj sme sa potešili, aj my, aj ľudí sme veľa, veľa potešili. A čo nás najviac potešilo, že sme boli spievať hymnu na štadióne, keď sa hral hokej Slovan Bratislava Spišská Nová Ves. Členovia klubu Lipa, ktorých je momentálne už 165, sa počas roka zapájajú do mnohých spoločenských podujatí a s podporou mesta si organizujú rôzne kultúrne či športové aktivity, na ktoré sa vždy veľmi tešia. Budeme mať ples 9. februára, pozývame vás. Nechcem prezradiť aký, aby to bolo tajomstvo. 9. a potom ďalšie postupne, ak bude pochovanie basy. Ma už ste boli vy na pochovanie basy, to bude zase. A ďalšie tak ja príde MDŽ, deň matiek, výlety. Ani chyba na nich vždy, ani chutná dobrota. Šišky, ktoré tentokrát pripravili, nie len príjemne rozvoniavali, ale i chutili. Vždy sa nám vydaria, lebo my sme už také staré gazdíne. A ste ich porátali, koľko ich je? 100, vyše 100, 110 asi. A ako by to bolo, že by sme neprivítali hosti dáčim, nie? Však už po sviatkoch, no tá už fašiangi, to sme piekli pankúšky, že aspoň tak pohostíme ľudí. Hovorí sa, že človek je len taký starý, ako sa cíti. V klube Lipa sme sa presvedčili, že táto veta je pravdivá. Títo seniori a seniorky sú aktívni a nechýba im ani zmysel pre humor. A čo si najviac želajú v novom roku? Zdravie pre všetkých a nech sa ľudia majú radi. Pokoj v duši, trošku viacej pokory. No a samozrejme zdravia, šťastia, lásky, bez chorób, bez nejakých pandémií, lebo to bola skúška pre celý národ, pre celý svet. A samozrejme bez vojen.